Bude vám to znieť asi zázračne, ale predstavte si, že môžete dosiahnuť okamžité zlepšenie vášho zdravia. Zdravie na počkanie? Šialenstvo. Revolúcia v starostlivosti o zdravie je tu. Spoločnosť TIENS vám prináša revolučnú technológiu a príležitosť vášho života. Špičková prenosná technológia na výrobu kvalitnej vodíkovej vody je konečne na našom trhu. Pohár Hyper H pomocou mikropočítačového riadiaceho čipu a metódy elektrolýzy vodného roztoku vyrába vodu obohatenú o vodík. Prečo vodík? Už viac ako 20 rokov sa doktor Hiyashi Hidemitsu a celá vedecká komunita zaoberá vplyvom vodíku na zdravie. Píšu sa vedecké práce, články v časopisoch a konajú konferencie lekárov. Prečo starneme? Prečo sme chorí? Jednou z hlavných príčin je tzv. Oxidačný stres. Zdrojom tohto stresu sú mitochondrie. Tie produkujú v našom tele agresívne formy kyslíka, tzv. Voľné radikály kyslíka, ktoré sú príčinou oxidačného stresu. Ten spôsobuje veľké množstvo ochorení, rakovinu a hlavne rýchly proces starnutia. V prirodzenom odbúraní týchto voľných radikálov kyslíka nám bráni súčasný spôsob života, ale Hyper H vodík je zbraň, ktorá nám ich pomôže zničiť. Predné biomedicínske žurnály uverejnili kladné výsledky klinických testov pôsobenia vodíku vo viac ako 38 ochoreniach a fyziologických stavoch. O tento boom sa hlavne zaslúžil profesor Shigeo Ohta, keď v roku 2007 na univerzite v Nippore vedecky dokázal, že práve vodík urobí harakiri s voľnými radikálmi kyslíka a oxidačný stres zmizne. Keď molekula vodíka prichádza do organizmu, rozloží sa na malé atómy vodíka, ktoré sú schopné hneď preniknúť do bunky, kde vyvolajú reakciu s agresívnym kyslíkom a vytvorí sa neškodná voda. Túto vodu telo jednoducho vylúči a radikály sú preč. Vodík nemá žiadne vedľajšie účinky. Pitie takejto vody, ktorá je bez farby a zápachu, sa tak stáva jedným z najúčinnejších prostriedkov pri zlepšení vášho zdravia. Vodíková voda zvyšuje výkonnosť športovcov a ich regeneráciu. Rýchly výsledok je hlavne preto, lebo molekuly vodíka sú najsilnejším antioxidantom a náš organizmus sa naraz ocitne v rovnováhe, zvýši sa nám imunita a vyčistí krv. Umývanie vodíkovou vodou sa vaša pokožka úplne zmení na hladkú a zdravú. Vaša tvár ožije a vodíková voda ju bezpečne ochráni pred starnutím, ktoré vzniká pôsobením ultrafialového žiarenia. Znie to ako rozprávka? Toľko účinkov iba po vypití vody? 12-ročný výskum vedcov a spojenie technológií so starou 5000-ročnou tradíciou a výsledok je na svete. Ukážme si teda ale ďalší dôkaz. 11.7.2016 sa uskutočnilo testovanie na biorezonančnom prístroji Oberon Quantum Titanium. Najskôr sme spravili počiatočnú diagnostiku a po vypití pohára vodíkovej vody sme po 30 minútach diagnostiku zopakovali. Výsledok bol fascinujúci. Vodíková voda hneď prenikla do buniek a tam pracovala na úrovni toxínov, čo dokazuje tento obrázok. Pri počiatočnom meraní je vidieť hnedé body a jeden čierny, čo ukazuje veľké zaťaženie patogénov. A obrázok po vypití vody ukazuje, že čierne zaťažujúce body zmizli. Tu si môžete pozrieť výsledok v percentách, kde na 100% je potlačené patologické ložisko a v priemere je zlepšenie o 59%, čo je úžasný výsledok. V krvi sa patologické ložisko znížilo o 33% a imunitné krvné bunky neutrofily sa za 30 minút zlepšili o 11%. To je biela krvinka, ktorá likviduje zápaly v tele. V slinivke sa znížilo ložisko o 33% a pečeňovej bunke o 8%. Výsledok a zníženie ložiska na žalúdočných žľazách dokonca až o 100%. Zlepšenie zdravia na počkanie je tu. Pohár Hyper H je prenosné zariadenie s jednoduchým dizajnom. USB port zabezpečuje jednoduché nabíjanie. Keď pohár zapnete, stačí 10 minút a proces elektrolýzy vytvorí bezpečnú vodíkovú vodu, ktorá vás naplní energiou a vyčistí vnútorné prostredie vášho tela.
Mriežka pohára je vyrobená zo zlata a platiny. Pohár Hyper H prešiel všetkými certifikačnými procesmi a získal veľa ocenení. Zdravie na počkanie. Hyper H pohár zdravia, zopakujme si to. 12-ročný výskum japonských a čínskych vedcov. Okamžitá regenerácia a hydratácia každej bunky vo vašom tele. Výrazné spomalenie starnutia. Výrazné zlepšenie výkonnosti. Klinické zlepšenia pri rôznych ochoreniach. Pri kvapkaní do očí zlepší stav rohovky až o 70%. A na všetko sú vedecké podklady. Táto nositeľná technológia je tu pre vás. Nemení to vaše zvyky. Vodu pijeme každý deň. Nie je však voda ako voda. Ešte stále čakáte? Zavolajte svojmu známemu, čo vám poslal toto video a informujte sa hneď, ako si môžete zlepšiť vaše zdravie a využiť aj obchodnú príležitosť.